Na druhom riadnom zasadnutí v roku 2013 vo štvrtok 25. apríla zišli poslanci Žiarskeho mestského zastupiteľstva. Poslanci rokovali len necelé 2 týždne po mimoriadnom zasadnutí, na ktorom schválili dlhodobý prenájom bufetov na kúpalisku. Na úvod štvrtkového zasadnutia poslanci vzali na vedomie správu o plnení uznesení zastupiteľstva a správu o sťažnostiach a vykonaných kontrolách, ktoré predniesla hlavná kontrolórka mesta Eva Vincentová. Pred poslancov tiež predstúpil riaditeľ Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Banská Štiavnica Štefan Filip. Prítomných informoval o stave zamestnanosti v meste Žiar nad Hronom i celom okrese. Podľa štatistík úradu sú 3/4 pracovných miest v Žiarskom okrese sústredené práve v okresnom meste. K 31. decembru bola miera nezamestnanosti v okrese na úrovni 16,24%, v meste Žiar nad Hronom na úrovni 15,98%. Správu o činnosti mestskej polície za rok 2012 predniesol jej náčelník Vladimír Mališ. Je evidentné, že tých priestupkov v cestnej doprave alebo v tej statickej je enormné množstvo voči ostatným priestupkom. Z tohto dôvodu sme zmenili prístup hliadkovej služby, a to hlavne tým, že sa vyčlenili určité miesta, ktoré sa aktualizujú podľa aktuálnej bezpečnostnej situácie, že tie miesta nie sú stabilné, ale môžu sa meniť podľa toho, čo sa deje a kde sa deje. S tým, že sa určili určité kontrolné body až úseky časové, kde sa vykonáva pešia hliadka, čiže väčšinou sú to určité inkriminované miesta, kde sa vykonáva táto pešia hliadka. To znamená, že nevenuje sa tá hliadková služba jednoznačne len tej statickej doprave, ale predovšetkým obracia svoju pozornosť páchaniu priestupkov proti osobám, to znamená k rôznym krádežiam, k fyzickým napádaniam. Žiarskí mestskí policajti tak upriamili svoju pozornosť zo statickej dopravy na iné priestupky, čo pozitívne vníma väčšina verejnosti. Poslanci sa v rozprave k tomuto bodu venovali najmä problémom s požívaním alkoholu mladistvými, požívaním alkoholu na verejnosti a bezdomovcami v medziblokových priestoroch. Budem rád, keď sa ku mne dostanú informácie. To, čo som spomenul, že jednoducho nastáva teplé obdobie a tá mládež alebo aj tí maloletí mladiství sa začínajú zdržiavať na určitých miestach. Je tam pravdepodobnosť, že si budú vytvárať nejaké alebo vytipujú si určité miesta, kde majú ticho a naozaj môžu dochádzať k požívaniu tých alkoholických nápojov. Čiže o takýchto miestach, pokiaľ sa dostane k nám informácie, príjmem si opatrenia, a to tým smerom budeme veliť vo väčšej miere tie hliadky, aby kontrolovali tie osoby, ktoré sa tam nachádzajú. Samozrejme, pokiaľ príde ku kontrole takýchto osôb, tak sa vykonáva aj dýchová skúška. Záverečný účet mesta za rok 2012, informáciu o plnení rozpočtu k 31. marcu a návrh na prvú zmenu rozpočtu predložil hlavný ekonom Juraj Galo. Mesto Žiar nad Hronom ukončilo rok 2012 v pluse, keď suma príjmov prekročila sumu výdavkov o takmer 800 000 eur. Informácie zobrali poslanci na vedomie a zmenu rozpočtu schválili. Poslanec Peter Dubeň v súvislosti s pozitívnym výsledkom rozpočtu navrhol, aby sa v tomto roku pri výdavkoch myslelo viac aj na mestské športoviská. Správu o činnosti obchodných spoločností mesta predložili riaditeľka Mestského kultúrneho centra Michaela Pribilincová a konateľ technických služieb SRO Peter Antal. Informáciu o prevenčných aktivitách predniesla poslancom prednostka Mestského úradu Mariana Páleníková. Vedúci odboru životného prostredia Jan Vinárčík predniesol správu o nakladaní s komunálnymi odpadmi za rok 2012. Mesto Žiar nad Hronom patrí už dlhšiu dobu v rámci Slovenska k špičke v oblasti zhodnocovania odpadov, no potenciál vytvorený terajším systémom nakladania s odpadmi je podľa neho už prakticky vyčerpaný. Ďalší razantný pokrok môže nastať až po spustení centra zhodnocovania odpadov s jeho mechanickou úpravou. Na záver zastupiteľstva poslanci schválili zámer technických služieb SRO, ktorým je nadobudnutie toboganu na kúpalisku prostredníctvom leasingu. Celkové náklady na tobogan, ktorý bude umiestnený v blízkosti šúchačky, budú 59 166 eur bez DPH a budú splácané z tržieb kúpaliska. Kompletný záznam zasadnutia mestského zastupiteľstva nájdete už čoskoro na webovej stránke www.tvzr.tv.